Priatelia, akurát si pozerám jedno video a nemôžem uveriť vlastným očiam. Poďte si to pozrieť spolu so mnou. Pozdravujem vás. Dnes máme deň narcisov. Ja už som si svoj žltý kvietok pripla na znak solidarity, spolupatričnosti a nádeje so všetkými, ktorí s touto zákernou chorobou bojujú. Toto myslíte vážne, pani Dolinková? Vy si dnes idete pripínať tento narcis na vašu blúzku a tvárite sa, že súcitíte s onkologicky chorými pacientami? Vy, ktorá ste ako prvú vec zrušila zákon, ktorý sme presadili ešte za našej vlády, ktorý garantoval onkologicky chorým pacientom od 1. januára tohto roka, že mali možnosť do 2 týždňov byť zoperovaní a mali šancu vrátiť sa naspäť do normálneho života. Vy ste toto právo onkologicky chorým pacientom zobrali a dnes nemáte hanbu sa tváriť, že ste solidárna a že súcitíte s onkologicky chorými pacientami. Že vám nie je hanba, že práve vy, človek, ktorý zobral onkologicky chorým pacientom nádej na včasnú operáciu a namiesto toho pol roka vo funkcii pcháte vrecka finančným skupinám, oligarchom a zbohatlíkom, ktorí zarábajú na nešťastí chorých ľudí. Že sa nehambíte, v dnešný deň by ste mali chodiť po kanáloch. Zrušila všetkým pacientom veľmi obľúbené benefity, zubné benefity, z ktorých si uhrádzali vysoké doplatky, ktoré u zubárov majú. Pacienti tento benefit mohli získať len vtedy, pokiaľ sa vzorne starali o svoje zdravie. Čo to znamená? Chodili na všetky preventívne prehliadky, ktoré im zdravotné poisťovne umožňujú a ktoré vyžadujú preto, aby ich splnili. Tým pádom sa samozrejme starajú o svoje zdravie. Následkom toho pacienti v skorom štádiu môžu mať zachytený akýkoľvek zdravotnú komplikáciu, častokrát sú to rakoviny, ktoré sú následne potom liečiteľné. Teda títo pacienti stoja potom náš zdravotný systém oveľa menej financií. Čo pani ministerka Dolinková robí? Berie ľuďom motiváciu, túto silnú motiváciu, pre ktorý mnohí ľudia začali na preventívne prehliadky chodiť. Berie im to tým, že im berie zubné benefity, ktoré boli najvyužívanejším benefitom, ktoré zdravotné poisťovne poskytovali. Povedzme si, ak je o zvyšné benefity, nechcem o nich hovoriť. Napríklad ja s mojou rodinou sme ich ani veľmi nevyužívali. Využívali sme najmä samozrejme ten zubný benefit a ona to veľmi dobre vie, že keď zruší tento jeden benefit, v podstate zoberie ľuďom z vrecka tento rok 30 miliónov a budúci rok to môže byť až 45 miliónov, možno 50 miliónov eur. Takýmto spôsobom samozrejme ľudia stratia zo svojich rodinných rozpočtov ročne stovky eur. Záleží samozrejme, koľko máte detí, pretože každá jedna zdravotná poisťovňa tento benefit poskytovala. Viete, čo je zaujímavé? Samozrejme, do budúcnosti to môže mať fatálne následky, nakoľko ľudia si povedia, že čo z tých benefitov už mám, keď aj na preventívne prehliadky prestanem teraz chodiť, však v podstate o nič neprídem. Toto je výsledok, oznamuje, že sa rozhodne šetriť na ľuďoch a ich zdraví. Na úplne zlom mieste. Keby išlo naozaj o pacientov, keby išlo naozaj o ich zdravie, tak povie, OK, bereme vám toto, ale dávame vám zároveň toto. Nebojte sa. Oplatí sa vám sa starať o svoje zdravie, pretože budete za to odmenení. Ale ona, keď sa jej teraz pýtame, čo za to ponúka, ona nevie. Kde je tá štúdia alebo analýza, ktorou zistila, že keď tento benefit zoberia, teda ľudia v princípe stratia motiváciu, zrazu tá prevencia bude rovnako dobrá a kvalitná aj do budúcna. My si myslíme, že sa hlboko mýli. A je to z jej strany naozaj totálny amatérizmus a ja by som sa za to hanbil. Preto vyzývame pani ministerku Dolinkovú, ako sme to robili včera, ako som to robil aj predtým v pléne, aj teraz, aby nesiahala ľuďom na tieto benefity. A keď sa rozhodne, že chce siahnuť, nech povie, ako im to vykompenzuje. Strojček stojí 500 eur, ale tie benefity boli 450, čiže rodina zaplatila len 50 eur tomu dieťaťu za takýto zubný strojček. Čo hovorí teraz Dolinková s posvetením Fica a Pellegriniho? Plus 900% bude platiť tá rodina tomu dieťaťu. Či namiesto 50 eur zaplatí zrazu 500 eur za to isté. No, ďakujem pekne teda, pán premiér, toto je nerušenie sociálnych výhod, toto je, že ľuďom zostane všetko to, čo majú, keď majú platiť vlastne 10-krát viac alebo plus 900%? Aký bude výsledok po tomto?
ani tých 6% detí nebude nosiť strojčeky, lebo jednoducho Dolinková sa rozhodla, že radšej treba natlačiť do Gágora Haščákovi, najbohatšiemu človeku na Slovensku, lebo teda asi má málo. Tak radšej budeme miliardárovi, ktorý korupciou politikov zarobil miliardy eur na úkor obyčajných ľudí, radšej jemu budeme tlačiť do Gágora, ako by sme teda deťom prispeli na to, aby teda nemali krivé zuby, aby sa nemuseli možno v škole pred svojimi spolužiakmi hanbiť. Je to zderstvo pacientov, je to najodpornejšie, čo politik môže robiť, keď okráda chorých ľudí. Pretože každá jedna zdravotná poisťovňa tento benefit poskytovala. Viete, čo je zaujímavé? Že robí to ministerka tejto kvázi sociálnej vlády. Však to boli benefity, pre ktoré sa rozhodli zdravotné poisťovne úplne dobrovoľne, že ich zavedú. Úplne dobrovoľne, lebo chceli motivovať poistencov, aby k ním prestúpili, eventuálne, aby poistenci sa starali o svoje zdravie. Prečo teda zdravotné poisťovne sa same nerozhodnú, že tieto benefity svojim poistencom odnímu? No, však viete, ako to chodí v tejto vláde. Pani ministerka veľmi intenzívne počúva najmä na hlasy súkromných poisťovní a tie jej povedali, musíš to urobiť ty za nás. Tak pani ministerka to urobila za tie súkromné poisťovne, aby teda im zostalo viac peňazí v ich rozpočtoch. Takže, čo vám vlastne chceme povedať, je, že táto sociálna vláda ľuďom zobrala stovky eur, najmä rodinám, ktoré majú deti, tí, ktorí sa vzorne starali o svoje zdravie z ich rodinných rozpočtov. Alebo nemáme za sebou médiá, cez ktoré nás chceme informovať a posúvať vám informácie o dianí na Slovensku. A sme veľmi radi, že tu dnes môžeme byť a povedať vám na rovinu a bez cenzúry pravdu, ktorú teda mám častokrát médiá, ktoré vlastnia častokrát oligarchovia, ale odozdávam slovo ďalej. Dobrý deň, vítame vás tu v Galante, tešíme sa, že ste prišli a chceme vám povedať veci, ktoré, ako povedal už Peťo, sa možno nedozviete v médiách. Spišská nemocnica, ktorá je v Pente, ktorá patrí Pente, získala v tej súťaži projekt a vlastne peniaze z plánu obnovy. Jedná sa vlastne o tú súťaž tých 218 miliónov z plánu obnovy, kde nemocnice si vlastne môžu rekonštruovať svoje budovy a tak ďalej a obnovovať sa. A v podstate Spišská nemocnica sa zaviazala v tej súťaži, že ak dodrží podmienku, že tú rekonštrukciu zvládne do júna 2026, tak môže dostať 40 miliónov z plánu obnovy. A to bola podmienka vlastne pre všetky nemocnice, čiže všetky nemocnice to museli stihnúť do toho júna 2026. A v podstate na základe tejto podmienky, ak sa zaviazali ju splniť, dostanú tie peniaze. No lenže čo urobila pani ministerka Dolinková? Teraz už po súťaži, keď vlastne všetko uzavreté, dohodnuté, tak Spišská nemocnica vraj nestíha dokončiť do júna 2026 a preto jej pani ministerka k tej zmluve podpísala dodatok, že oni to môžu stihnúť až do roku 2028, do konca roku 2028 december. Čiže im pridala 2,5 roka. Tak si viete predstaviť, že čo tie ostatné nemocnice štátne napríklad, ktoré chceli takisto sú v dezolátnom stave a potrebujú vlastne obnovovať a rekonštruovať. A teraz si predstavte, že tieto nemocnice prišli o tú možnosť, prišli o tie peniaze, lebo vedeli, že to nestihnú. A teraz zistili, že keby mali takú známosť na ministerstve, keby patrili Pente, tak tú možnosť dostanú. Čiže pani ministerka zvýhodnila súkromníka a vlastne okašľala štátne nemocnice, keď to takto poviem. A čo je horšie, vlastne ohrozila celú tú výzvu tých 218 miliónov z toho plánu obnovy. To je ešte aj jej vlastný koaličný partner, pán Kmec, ktorý má na starosti plán obnovy, jej hovoril, nech to nerobí. Lenže jej sa to zrejme veľmi oplatilo, keďže Penta vieme, ako funguje. Takže pani ministerka to urobila aj na základe toho, že teraz hrozí, že keď vlastne Brusel nám stopne tie peniaze, tak viete, kto ich zaplatí? Vy, daňoví poplatníci. Haščák si to nakoniec nejako postaví, ale už mu to možno nezaplatí ten Brusel, lebo vlastne sa porušili nejaké podmienky tej súťaže. Čiže vlastne budeme to platiť my, daňoví poplatníci. A to je taká jedna vec, ktorú vlastne sa v médiách nedozviete. Áno, RTVS povedala, že vlastne rásochy a tak ďalej, ale nikde nebolo, že vlastne podpis pani ministerky Dolinkovej šiel v prospech Penty.